Sú tu Vianoce a spolu s nimi aj Krampus. Existuje plná studňa filmov o Krampusovi. Od tých zlých, cez tie najhoršie, až po tie, kde sa pýta, že kto to preboha schválil. Ja som z nich niektoré videl a oh môj bože. My sa ale dnes pozrieme na Krampus, choď do čerta. Čo je skoro presne názov tohto filmu, až na to, že miesto Krampusa šla do čertu logika. Postavy sú maximálne otravné a po dopozeraní tohto filmu jediná vec, čo si budete prieť po stromček, bude strata pamäti. Varovanie, tento film spôsobuje stratu mozgových buniek, silné depresie, zimnice a v najhoršom prípade nikto natočí pokračovanie. Toto sú naše hlavné postavy. Max, jeho sestra Beth a jeho rodičia Tom a Sarah. Rodičia sú nahnevaní na Maxa, že sa pobil na koncerte, lebo řekl, že Santa byl jen reklamní trik. Však to je pravda. No a toto je ich babka, hej. Pozrite sa, ako Milo vyzerá. Vôbec nevyzerá strašidelne. Prečo sa tak tvári, preboha? Věříš na Santu? Aber ich glaube, der Nikolaus... Prečo k***a správa po nemecky? Dobre, ale poďme si ešte niečo vysvetliť, hej. Lebo v tomto filme majú trošku chaos. Saint Nicholas a Santa Claus nie je to isté. Potom dorazila návšteva a zemetrasenie. Kryte sa. Halo? Nikto nič? Aha, však to len auto parkovalo. Ježiš, jakže ma to je napadlo, moja chyba. A tu sa zoznamujeme s návštevou. Klasická vianočná klišé rodina, otravný a divný bratrancovia, prepnutý ujo a rozmazávacia teta. A taká cetka odporná. Hezké svátky, holky, pojďte dál. Hele, Jordan, Stevie... Nepresvedčíte ma, že toto sú dievčatá. Není šanca. Ešte aj mužské mená majú. Tento týpek za celý film nepovie nič. Len tak hlupo čumí s jeho polootvorenou papuľou. Potom nasleduje večera, kde súcitím s našimi hlavnými postavami. Počas večere vraj dievčatá ukradli Maxovi list k Santovi a prečítali ho. Max sa tak vytočil, že ten list roztrhal a vyhodil z okna, lebo na čo máme kôž v dnešnej dobe. Hneď potom prišla obrovská búrka. Neviem, že či bajú takde na Mount Evereste alebo kde. Ale toľko snehu sme na Slovensku nevideli ani storočie podľa mňa. Všetci sú v dome znepokojení, že nejde elektrika ani signál a Beth špecificky. Ona nemá 7 sekúnd signál a už chytá panický atak. Presvedčia rodičov, že musí ísť za jej priateľom pozrieť, či je OK. Jej rodičia isto nie sú tak hlúpi a nepustia do takého hustého počasia. Děkuji. Buď opatrná, ano? Aha. Kamo, aj keby vonku rozdajú PS5 zdarma, tak ma do toho počasia vonku nedostane nič. Beth tak kráča v 100 km vetroch a minus 70 stupňoch, úplne sama, až dokedy jej nespraví spoločnosť Krampus. Beth začne utekať a schová sa pod dodávku. Krampus ju našiel a nechal jej tam darček. Tom a Ujo Howard sa ju vydajú hľadať v Hammeri a to, že ju tam mohli už odviesť predtým, o tom sa nebudeme baviť. Po nejakom čase nájdu zamrznutý a opustený odhrňovák, ktorý bude podstatný neskôr. Prišli do domu jej priateľa a niečo sa im nezdá, tak si vezmu zbrane. Vojdu do domu, ktorý je celý rozbitý, našli tam stopy po kopytách a deravý komín. Lenže započuli nejaký krik a tak sa vydali na pomoc. Keď v tom Howarda začne niečo ťahať, Tom za ním rýchle beží a snaží sa ho vytiahnuť. Bohužiaľ to nejde a tak začne strieľať sneh. To na nešťastie vyšlo a dostali sa domov. Howard úplne vystrašený vrieska na celý dom a Tom po ňom skrikne, že pred deťmi nie. A preto ich pošla do kuchyne o izbu vedľa, kde nie sú dvere a aj tak všetko počujú. Potom zabarikadovali celý dom a po chvíli šli všetci spať. Keď zasol oheň v krbe, tak niekto zhodil húk cez komín s perníkom. A samozrejme, že tento mamrot ho ucítil zo spánku, tak sa nechal nabetiť a uniesli ho cez komín. Potom začne babka rozprávať jej lore. Kedysi dávno, keď babka bola ešte malá, sa na Vianoce ľudia strašne hádali a úplne vyprchal nejaký ten duch Vianoc. A tak prišiel Krampus a pozbieral všetkých a nechal len ju, pretože ona stále verila. Nikto jej to ale neverí. A prečo by aj mali, však celý film rozpráva po nemecky a zrazu začne rozprávať po česky. A keď to dohovorí, tak začne sa zhovoriť po nemecky. Si myslíš, že si zaujímavá alebo niečo? Nejakú dobu sa nedieje nič zaujímavé, až dokedy tieto vraj dievčatá sa nerozhodnú ísť na záchod. Počas ich vychádzky započujú hlas Beth. Kamo, samozrejme, že sa nabejte na hlas osoby, ktorá nie je v dome už asi tak pol dňa. Medzi tým naše postavy dole ich počujú kričať o pomoc a idú za nimi. Áno, presne tak by som reagoval, keby im fucking ja neviem ani čo a zožral niekoho pred tvojimi očami a ešte máš aj zbraň v ruke. Možno keď ešte povieš, že hore ruky a ste zatknutý, tak možno ťa aj dá občiansky. Dole boli tiež nejaké zvuky a tak tam išiel Howard, ktorému perničkovia postrelili nohu klincami. A Toma bodne dajaký robot do chrbta. Lenže obidva sú až tak silní, že ich to vôbec neboli a absolútne to neriešia. Po fajte sa všetci stretávajú v obývačke a počujú nejaké zvuky. Tak sa ich pes rozhodne, že vojde do venty a začne sa tak bizarná bitka, že tam ju radšej ani nedali na kameru. To nich hrozí. Kamo, what the fuck? Wave 2.
Ešte, že ste zabarikadovali tie okna. Tetka minus, prisahám, že som tam ten sound effect nedal. A Howard tiež. A keďže im zhasol oheň v dome, tak prichádza Krampus, ktorého vidíme po druhýkrát v tomto filme, podľa ktorého sa ten film volá. Dobre, ne? Naše postavy utekli k odhrňováku za cieľom újsť. Bohužiaľ ale bez babky, ktorá sa obetovala. A to nejak nedáva zmysel, lebo pokiaľ viem, tak ona vo Vianoce stále verí, tak prečo by ju zabil? Tu sa ale dostávame ku koncu filmu, kde sa Tom nevie ani za pána trafiť do snežného psa a samozrejme jediné logické riešenie je sa obetovať, keď si 4 kroky od odhrňováka. V trende pokračovali aj tie dve a ostali už len deti. Maxovi sa podarilo naštartovať odhrňovák, čo nechápem, jak tak premrznutý zapnutý vôbec dokázal, keď Krampus udrbal aj to dievča a tak ostal Max úplne sám ako jeho babka. Lenže Max s tým nebol spokojný a tak išiel za Krampusom, nech vráti jeho rodinu a nech si vezme radšej jeho. Krampus sa s tým nesral a zabila jeho. Na úplnom konci sa dozvedáme, že všetci sú uväznení u Krampusa v snežnej guli. Takže musím povedať, že tento film mal obrovský potenciál, ktorý maximálne pokazil. Postavy robili úplne nelogické rozhodnutia a na to, že je to horor, tak som sa ani len raz nebal. Strašne divne to skončilo, proste what the fuck. Čo už stále lepšie ako tie ďalšie Krampus filmy.